V tomto videu by som chcela zdieľať to, akú najkrajšiu referenciu alebo spätnú väzbu som dostala od svojich klientov. A musím povedať, že mňa osobne veľmi dojalo zdieľanie Zuzky. Zuzka je vlastne mamička 2 dcér, ktorá si zažila v detstve mnoho týrania, agresie zo strany matky či brata a naozaj nemala ľahký život a teraz je sama matkou a chcela alebo riešila v rámci tých niekoľkých sedení, ktoré sme spolu mali, riešila práve to, že nechce prenášať tie vzorce správania, ktoré ona sama si zažila v detstve na svoje 2 dcérky a chcela s tým niečo urobiť. A práve táto mamička nakoniec zdieľala: ďakujem za tvoju pomoc a vedenie. Ja viem, že ešte nie som na konci, ale dlho sa mi nechcelo veriť, že naučené vzorce v mojej hlave z minulosti ma tak veľmi ovplyvňujú. Až som pochopila, že vôbec nie som paňou svojho života. Nevedela som však, čo s tým mám robiť. Každý, kto to zažil, vie, že je to tak silné, že len chcieť nestačí. Asi najhorší pocit bol u mňa, keď som si uvedomila, že nežijem svoj život, len akoby ho sledujem ako divák. A všetko, čo sa v ňom deje, sa deje podľa nejakého strašného scenára, ktorý mne a mojim blízkym spôsoboval mnoho bolesti. Metóda Psyche a tvoj úžasný láskavý prístup mi pomohol veľmi účinne a prirodzene zmeniť tento negatívny scénár a stať sa postupne tou, ktorá už nerobí to, čo nechce. Ale teším sa z toho, že môžem robiť to, čo chcem a byť tou, ktorou v podstate som. Ako keby som zrazu mala na výber, čo urobím, čo doteraz nebolo možné. Pocit slobody, pokoja, až takej vďačnosti, že robím to, čo je v súlade so mnou, je nenahraditeľný. Telo aj moja duša sú prepojené. Automaticky som sa začala cítiť aj fyzicky lepšie. Pocit chladu, ktorý ma celý život sprevádzal, zrazu postupne odchádza. Tiež exém, nespavosť a rôzne bolesti odchádzajú. Je to krásny pocit a želám to každému, kto je väzňom vo svojej hlave. Áno, aj takto sa môže radikálne zmeniť tvoj život, nezávisle na tom, akú minulosť si mala a aké ťažké to v tvojej minulosti bolo. Môžeš sa vďaka Psyche odpútať od toho, čo si zažívala. Môžeš prestať opakovať neustále ten kolobeh života, tých ťažkých, náročných situácií a začať žiť podľa seba. Rozhodnutie je na tebe, rozhodnutie je na tom, či dokážeš pozbierať odvahu a ísť a vykročiť trošku iným smerom, ako si robila doteraz. Lebo ak chceš konať inak, potrebuješ zmeniť svoje myslenie. A práve na zmenu myslenia, na zmenu podvedomých programov v tvojom podvedomí a negatívnych programov v tvojom podvedomí je najlepšia práve metóda Psyche. Všetky informácie o tejto metóde nájdeš na www.oslobodsvojmysel.sk.